Jazykové okienko, čo je samochod? Prechodcov? Nie. Čo? Prenáchod? Nie. Čo tam je? Uvága znamená čo? Pozor. A na obrázku je čo? Auto? No. Že ide o auto? Áno, samochod je auto. Vec, čo sama chodí. Kde sme? Po Varšave. V Varšave, v hlavnom meste. Polo. Jazykové okienko číslo 2. Čo to je droga? Ulica? Nie? Mamka, čo je? Dráha. Cesta. Mám taký pocit, že sme našli baziliku. Kafe zámek. To bude asi toto je zámek. Počas druhej svetovej vojny bola Varšava, respektíve staré mesto Varšavy, do 85% zničené. A podarilo sa ho zrekonštruovať do tej svojej podoby, ako vidíme teraz, čiže je to relatívne mladé mesto, ale rekonštrukcie prebehli tak perfektne a do takej miery aj vďaka talianskému maliarovi, ktorý verne zachytil celé staré mesto a podľa jeho malieb vlastne boli niektoré budovy rekonštruované a Varšava je kvôli tomu aj zapísaná v UNESCO. Sebko, už vieš, prečo sú tie budovy také nové? Lebo sú nové. Hľadal som korínske stopy. A nemám to na kamere, som zabudol natáčať. Hej, že som uhádol. Si vedel, nie uhádol. Vedel som, vedel. Tam je socha, áno. Tu je tá guľatá väža, to sme my. Koľko obyvateľov má Varšava? 1 700 000. Čo vás vojak nepustil ďalej? Sledujeme aj. On je živý. A podľa mňa toto, keď oskenuješ, sa ti ukáže, jak to vyzeralo. No to je video, hej? Majú tu aj podvale. Kto to bol Koperník? Ja neviem, akýkrát. Čo? Mamka, je čas na ďalšiu prednášku tvojho Koperníkovi. Mikuláš Koperník bol Poľský rodák, kňaz, významný astronóm, matematik a renesančný filozof 15. storočia. Nahradil dovtedajšiu predstavu geocentrizmu za heliocentrizmus. Poznámka pod čiarou, pre tých, ktorí nevedia, heliocentrizmus je model, ktorého pomyselným stredom je Slnko a planéty rotujú okolo neho. Kdežto geocentrizmus je model, v ktorom sa všetko točí okolo Zeme. Netočí, ani sa netočilo. Táto plánovaná minizastávka v poľskom hlavnom meste je iba začiatkom našej dovolenky pri Baltickom mori. Ak chcete vidieť, čo sme tam zažili, a to by ste chcieť mali, tak si nenechajte ujsť naše ďalšie videá. Čaute!